V dnešnom videu vám ukážem veľmi jednoduchý make-up look, ktorý sa vám môže hodiť, nech ste priaznivci akéhokoľvek gotického štýlu. Je veľmi univerzálny a verzatilný, takže si ho môžete akokoľvek doplniť alebo upraviť. Ja vám ukážem zo pár mojich variácií, takže ak hľadáte inšpiráciu alebo len začínate s make-upom, tak sa pozrite, ako jednoducho sa môžete namalovať na bežný deň alebo aj na party. Neskôr vám ukážem, ako si namalovať veľmi jednoduché čierne tiene a základom každého looku je pre mňa podkladová báza. S ňou mi tiene na očiach vydržia dlhšie, budú sa nanášať jednoduchšie a ich farba bude omnoho výraznejšia. Tento malý krok vám môže spraviť úplné zázraky pre váš make-up, takže odporúčam podkladovú bázu. Ďalšou výbornou pomôckou je krémový očný tieň. U mňa sa stal základom dymových očí, keď na viečku používam čierne tiene a tento výrobok od Maybelline nemá až takú masnú konzistenciu a tak sú skvelé ako podklad. Sú ale dostatočne masné na to, aby akýkoľvek čierny tieň, ktorý cez ne aplikujeme, bude krásne čierny. Rozmažem ho po celom viečku tak, aby najtmavšia časť bola pri riasach a snažím sa ho vytieňovať smerom k obočiu. Na to, aby vám make-up vydržal čo najdlhšie, krémové tiene je vždy lepšie zafixovať nejakou púdrovou konzistenciou, takže zoberte svoje čierne tiene a naneste ich po celom viečku. Na toto môžete použiť plochý štetec, niečo podobné ako mám ja, alebo kľudne môžete použiť aj svoje prsty. Kľúčom k dokonalým dymovým očiam je tieňovanie a preto odporúčam každému si zaobstarať dobrý tieňovací štetec. S dobrými štetcami zájdete omnoho ďalej ako s drahou kozmetikou. Keď prejdete po hranách, ktoré sa vytvorili pri aplikácii čiernej na viečku, vytieňujte ich do stratená. Na ešte ľahšie tieňovanie môžete na štetec naniesť trošku púdru a tak sa hrana rozplynie ešte jednoduchšie. Potom svoj look môžete doplniť o tekutú linku, ja som zvyknutá si robiť aj dolnú a tá mi vlastne tak vyváži to, že viečka mám tmavé. Potom už len pridám maskaru a tento veľmi jednoduchý look je hotový. Odtiaľto sa dá už odraziť do všetkých možných smerov, je to taký ten najväčší základ, ale môžete sa kľudne zastaviť aj tu, alebo pokračovať, ako vám len fantázia dovolí. Ja vám ukážem, ako môžete tento každodenný look preniesť do večerného. Začnem s nanášaním čiernej, opäť si beriem plochý štetec a nanášam tieň vyššie a vyššie. Pokiaľ už od začiatku, ako sa začnete malovať, chcete výrazné a veľké čierne oči, nanieste viac z toho krémového tieňu a vytieňujte ho až za ohyb. Ak ale napríklad idete z práce alebo školy večer na party a nemáte čas sa odmalovať a znovu od začiatku malovať, môžete postupovať takto. Tieň nanesiem tak, aby bol výrazný na úplne celom viečku a v ohybe začnem s tieňovaním. Pokiaľ ste fanúšikovia tzv. Mačacích očí, existuje veľmi jednoduchý trik, ako si ich spraviť. A to tak, že aplikujete tiene v tvare V do vonkajšej časti. Potom je to opäť už iba tieňovaní, až dokým nedosiahnete efekt, aký budete chcieť. Taktiež je lepšie postupne pridávať tieň, ako jedenkrát aplikovať príliš veľa a nepôjde vám to dobre vytieňovať. Treba pracovať radšej pomalšie, ako spraviť chybu. Ako vidíte, aj ja pridávam na viečko farby a postupne tieňujem. Pri takýchto vyšších dymových očiach určite odporúčam aplikovať aj highlight pod obočie a ten by mal byť aspoň o stupeň bledší ako vaša pleť a pomôže vám ešte krajšie vytieňovať tie čierne tiene. Ja osobne preferujem biely tieň ako highlight a nanášam ho pomocou širšieho plochého štetca. Tu opäť môžete zastaviť alebo pokračovať podľa vlastnej fantázie. V ďalšom kroku vám ukážem, ako toto jednoduché čierne líčenie môžete premeniť na niečo zaujímavejšie a taktiež vám ukážem, ako som sa look rozhodla ozdobiť. Tento jednofarebný look môže byť podkladom pre dymové oči akejkoľvek farby. Ja som sa rozhodla zmiešať tmavo-fialový tieň s výraznou klasickou fialovou a túto kombináciu začnem nanášať tieňovacím štetcom do ohybu, kde čierny tieň už nie je až taký výrazný. Tieňovací štetec vám zaručí jemnú a postupnú aplikáciu a už teraz vytvárate krásny prechod medzi farbami. Nanášajte až dokým budete spokojní s výsledkom.
Potom opäť doporúčam aplikovať trochu highlightu, aby ste sa zbavili prípadných rán z fialovej. Pri takýchto výraznejších očiach sa mi už celkom pýtalo zvýrazniť si spodnú linku a predložila som ju vo vnútornom kútiku. Všetko je už len na vašej fantázii, ja osobne teraz pridávam bodky a v poslednej dobe ma baví si robiť dvojité predĺžené linky a tak som sa rozhodla, že na vyváženie predĺženého vnútorného kútika sa budú perfektne hodiť. Ďalej som sa rozhodla, že začlením trochu farby aj do spodnej linky. Opäť som zmiešala tie dve fialové a štecom s krátkými hustými štetinami nanášam pozdĺž línie rias. Vtedy sa môže stať, že zafarbíte čiernu linku a tak ju znova obťahujem, aby bola výrazná. Pre mňa osobne je tento look v celku neutrálny a myslím si, že či už sa rozhodnete pre červené, fialové, čierne alebo aj jemnejšie pery, určite sa k očiam budú hodiť. Ešte vám pre inšpiráciu ukážem, ako môžete posunúť svoj look ďalej. Oči si môžete zvýrazniť tak, že aplikujete čiernu do vnútornej linky. Ak máte ale problém, že vám z toho slzia oči alebo vám rýchlo linky miznú, skúste použiť namiesto čiernej ceruzky gelové linky. Ja sama mám problém, že po aplikácii ceruzky začnem tak slziť, že na konci večera mám vyplakaný celý make-up, čo proste sa totálne neoplatí. Gelové linky mi vôbec nedráždia oči a krásne držia. A samozrejme pri takomto výraznom looku nesmieme zabudnúť na umelé riasy, dodajú vám úplne inakší šmrnc, takže sa ich nebojte, je to všetko o praxi. Skúšajte a určite prídete na spôsob, ako si ich nalepiť tak, aby vyzerali skvelo a neodliepali sa. Tak toto je odo mňa na dnes všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Je to úvodný diel zo série gotických lookov, ktoré pre vás budem v blízkej budúcnosti filmovať. Ak máte niečo konkrétne, čo by ste chceli vidieť, dajte mi určite vedieť pomocou komentára a nezabudnite sa prihlásiť na odber mojich videí. Tak ďakujem moc za pozornosť a dúfam, že sa uvidíme čoskoro v ďalšom videu.